Tak trošku z toho dialogu Gorgias od Platona som dneska čítal, že to je rozdiel medzi tým, o čom nás niekto presvedča a čo je práve poznanie. A tento názvuk na apologii volá nám pred očami prítomnosť tragického antagonizmu tých, kto zdatnosť a právo domnele rozumejú a učia, bez toho, že by v ňom sa v skutku vyznali, a toho, kto učiť nepretenduje, vediac po obyčajným mistrovým nevedením, ale v skutočnosti ním zanecuje túto ľudskú múdrosť tých, kto sú ochotní ísť s tebou. Predmet, o ktorom sa jedná, chce povedať, tento náznak není len kus akademickej diskusie, ale tu beží o život a smrť človeka spravodlivého, a to znamená to isté, bytie a nebytie pravej obce. To, čo je teda zmysel retoriky, aký je pomer medzi ňou a medzi náučným odborníctvom. Ak sa má rétor ako sa má rétor k aritmetikovi, lekárovi či staviteľovi lodí, ak ide o radu obce, či nie sú oni, ktorí majú moc presvedčiť naučeného, moc vedenia v pravom zmysle na mieste tam, kde beží o radu z ich oboru? A predsa práve tu chápe sa príležitosti Gorgias, je možné ukázať celú moc a sílu retoriky, či to boli lodiari a architekti, kto vybudovali aténske dlhé múry a zbudovali prístavy. Nie, boli to Themiastokles a Perikles, veľkí rečníci. Priamo daimonská je sila retoriky, poznamenáva Sokrates. V skutku táto osvietená sila, pozorovaná na pozadí filozofie, javí sa démonii mohutnému vírom, ktorý sa človeka zmocňuje a nesie ho práve tam, kde sa človek domnieva, že ho nesie sám. Ovšem Gorgias cíti v poznámke len povzbudenie k tomu, aby démonickú silu retoriky porozprával, vyjadril, vyvolal s veľkým nákladom retoriky a potom to